Ja vás vítam na dnešnom podujatí lúčenie sa ŠKD so školským rokom 2025. Takto o rok sa stretneme, dúfam, vo väčšom počte ešte rodičov, ako sme tu. Pilatová to, Benešová to, Naďová to. Družinári 1., 2., 3. a 4. ročníka nás tu začíname raz, 2, 3 a čujte dievky aj chalani, toto sú želovskí živáni. Deti chodiace do družiny, teraz vymýšľaj na to rímy. Nedá sa je príliš teplo, učte Pilátke v dobrom preplo. Rezervovala si školský dvor na rande rodičov a ich potvor. Decká skákali, pili, jedli, lietali a družinárky ich dom nechali. Rodičia sa furt potili a obievali, všetci sa však riadne zabávali. Je koniec roka a koniec školy, budú prázdniny a dovolenky, úlohy, diktáty už nik nedovolí. Na cesty chystajte peňaženky. Boli špekačky, slanina, čipsy, kávičky, keksy, koláče, vody, skákačky vo vreciach vyšli, diplomy aj ceny do pohody. Decká skákali, pili, jedli, lietali a družinárky ich dom nechali. Rodičia sa furt potili a oviebali, všetci sa však riadne zabávali. Na EduPage je teraz mela, každý chce vidieť toto video, tak týke z družinárky sa veľa. Dajte si tento refrén stereo. Decká skákali, pili, jedli, lietali a družinárky ich v tom nechali. Rodičia sa furt potili a obievali, všetci sa však riadne zabávali. Náš cieľ zasúťažiť si, cítiť sa tu príjemne a ukončiť takto školský rok splnený. Všetkým tu bolo veľmi dobre dnes. Dnes ešte ostáva rozdať diplomy a vecné ceny a takto vlastne sa rozlúčime.